Viem, čo si hovoríš, keď sa pozeráš do zrkadla. To je ale nudné zrkadlo, vidím v ňom len odraz seba. Ak to chceš zmeniť, potrebuješ tieto veci. Celý zoznam nájdeš v popisku. Všetko zoženieš v bežných hobby obchodoch ako napríklad Obi. Na plexisklo si načrtni ľubovoľný tvar, ja som zvolil misku gulášu. Plochý PVC profil pomaly nahrievaj a vytvorí požadovaný vzor. Prav ho o niečo menší ako ten, ktorý máš predkreslený na plexiskle, aby sa ti dal lepšie prichytiť. Nezahrievaj ho pri veľkou teplotou, aby ten plast nestmavol. Keď to máš hotové, oba plexiskla zlep dohromady a vyrež ten tvar. Nezabudni dobre obrúsiť hrany. Hlavne na to zlepenie použiť tak pevnú obojstrannú pásku, aby keď to budeš chcieť odlepiť, ti to išlo tak jednoducho ako mne. Po pol hodine rozlepovania ešte raz začisti hrany a dôkladne plexisklo vyčisti. Nanes na ňo mydlovú vodu a môžeš pomaly aplikovať zrkadlovú fóliu. Na utlačanie použij funkčnú kreditnú kartu. Keď ju zlomíš, nebudeš míňať peniaze na blbosti. Fóliu orež a dorob diery na skrutky. Nalep LED pás a skrát si PVC rúrku, ktorú použiješ ako distančné stĺpiky. Ty je prilep a môžeš to zmontovať. Nezabudni použiť plastové podložky pod skrutky, aby sa nedotlačilo plexisklo. No a máš hotovo. Teraz môžeš hľadiť do misky od guláša.